Čau, kde si bola celý deň? Vyzeráš, že ťa rozobrali a znova zložili. Nazdar. Bola som v bežnom servise. 3 týždne objednávka, potom tam pol dňa čakáš a majiteľ ani nevie, čo so mnou urobili alebo nie. Ja som bol v oil partneri na Ivanskej vedľa aviónu. Zobrali ma cez víkend bez objednania a môj majiteľ bol celý čas pri aute a videl, čo sa so mnou robí. Čože? Bez objednania? To ako vážne? A mechanici profesionáli spravili, vysvetlili a poradili a ešte boli aj zábavní. A naozaj tvoj majiteľ mohol byť pri tebe a videl, čo všetko s tebou robili? Áno, mohol. Tak kašlem na bežné servisy a ja na budúce navštívim oil partner na Ivanskej. Zelená, ideme. Čau! Čau. A mechanici poradili, vysvetlili, poradili. To som bol dvakrát. Sorry, poradili, vysvetlili. Teraz som zazabudol mechanici. Sorry, ale ja to mám že mechanici profesionáli, lebo